všetky dobré orchestry, alebo ktoré majú určité meno, v lete nemajú žiadnu dovolenku, tak je to aj s našim orchestrom. Prakticky my celý júl a august, alebo červenec a srpen hráme v zahraničí. Samozrejme, strašne si vážim, že pomaličky sa nám darí aj v Čechách účinkovať a snáď nadviazať na tú tradíciu, ktorú Bohdan Varchal, ktorý bol v Prahe veľmi uznávaný ako celý jeho súbor, že sa nám podarí nadviazať na túto tradíciu. Kapela Istropolitana vznikla, ja som bol členom Slovenskej filharmonie dlhé roky ako violista. A z hodou okolností, ak to býva u violistov, že sa stanú manažéri, sa im nepodarilo, že som zastupoval orchester Slovenskej filharmonie pri nahrávkach a dostal som jednu ponuku nahrať Handlové koncerta Grossa. Vybral som najlepších hráčov, čo vtedy v Bratislave boli, a sme uskutočnili jednu nahrávku. Zhodou okolností sme natočili aj s Liborom Peškom malú nočnú hudbu a ešte divertimenta. Toto CD-čko dostalo veľmi dobrú kritiku aj v Anglicku a prakticky aj dneska za tým pozvaním myslím, že stojí môj dlhodobý priateľ Libor Pešek. Myslím, že s Liborom máme ako stejnú krvnú skupinu a ja som bol zároveň teda aj predseda dielenského výboru, aj som mal nahrávanie na starosti a ja som dostal zaujímavú ponuku robiť väčšinostvo CD-ček, hlavne Haydnovej symfónie, Beethovenovej, a samozrejme ja som veľmi rád pozval tejto spolupráci Libora Peška, lebo tedy ešte nebol šéf dirigent, ale viem, že mal veľmi dobré, ako dobrý vzťah so Slovenskou filharmoniou a bol tam jeden manažer, ktorý nám dal možnosť nahrávať väčší počet CD-čok, ho pozval do Anglie, zrovna do Liverpoolu, kde mal nahrávať 4 Brahmsove symfónie, myslím, že realizoval 2 symfónie, ale bol tam McCann, manažer, a ten ho angažoval do Liverpoolu. Vlastne myslím si, a Libor to tiež vie, že som vlastne prispel jeho kariére, kde sa mu otvoril celý svet. My sme natočili pre Naxos asi 50 CD-čok zrovna barokovou hudbou. Začali sme nahrávať s Jardom Krčkom, ktorý nás zaučil do tajov, a my sme boli tedy barokovej hudby a my sme boli tedy dobrá konkurencia Slovenskému komornému orchestru, ktoročka hrali romanticky a treba už ten barok sa tak nehral, a práve Jarda Krček doniesol barok bez vibráda a podobne. My hráme dneska troška odlišným štýlom, ale strašne rád spomínam práve na Jarda Krčka, ktorý nám dal prvé základy. Zrovna sme s ním natočili veľmi dobré 4 Bachové suity. Dneska hráme tú 3. suitu, hráme Ohňostroj, čo je veľmi populárna skladba a do tohoto prostredia sa veľmi hodí. Škoda, že ten koncert začína 8. Viem si ho predstaviť, keby začal o 9. že by bolo osvetlenie. A samozrejme, ten výkon vonku je dosť problematický, ale ja dúfam, že nebude žiadny vietor a že nám nebudú noty lietať. Myslím, že neexistuje žiadny nejaký festival letný, ktorý sa realizuje vonku, aby neoznela vodná hudba alebo Ohňostroj. My sme to viackrát hrali, dokonca sme to hrali na štáte aj na jazere a bol pri tom balet. Takže máme s tým aj také zážitky troška komické.